Manželia Fuňákovci patrili dlhé roky medzi obľúbené osobnosti skalického školstva. Spoločne tvorili elegantný pár, ktorý bol ostatným skutočnou inšpiráciou. Pre Martu Fuňákovú sa učiteľstvo nakoniec stalo životným poslaním a dodnes sa mu venuje v evanjelickej diakónii. Jej výtvarné hodiny sú pre seniorov nielen vzdelávaním, ale najmä terapiou, čím si získala ich srdcia. Podobne ako manžel Ján, ktorého žiaci milovali pre jeho priateľský prístup a veselú povahu. Jaký bol? Veľmi slušný človek. S veľkým srdcom. A v tom srdci nemal len svoju rodinu, ale miloval strašne svoju prácu. Žiaci ho mali veľmi radi. On učil technické predmety, hlavne aj chémiu. A to sú pomerne náročné predmety, ale on to dokázal učiť tak, že deti si tie predmety potom obľúbili. Vedel ich vypočuť, povzbudiť, bol kamarátsky. Vedel v každom tom dieťati nájsť niečo dobré, na čom potom on stával. A to je vlastne takéto pedagogické majstrovstvo. Vtipný bol. Išla som domov a videla som, že sa na kuchyni pohľa záclona. No, tak som vytiahla mobil. Ako vidíš ma, že už idem? A on, že nevidím, ale že vidím takú starú pani ledva plance nohami, že akorát nikto iný tam není. Doprevádzal svoju manželku a ju čakával pred evanjelickou farou, kde ja chodím na krúžok. Často ho pani učiteľka Fuňáková zavolala donútra, aby sa išiel pozrieť na tie naše práce a on vždycky tak pozbudil, že aké sme talenty, že aké to máme pekné. A potom už pekne oni dva išli domov. A vždy boli veľmi pekný pár. Aj za mlada, aj už v starších rokoch mali taký prirodzený šarm. Bol to pravý gentleman. Tak sa správal k ženám, kolegyniam. Mal jednu normu. Slušný človek. Samozrejme, že zostali tie spomienky, alebo v pamäti zostalo to krásne a pekné. Ten nápad ako stretania sa učiteľov, ktorí už boli, my sme to nazvali, že vo výslužbe. Takže syn to prišiel potom aj spolu s Ivanom Horákom. Každý rok, vždy 1. septembra otvárali sa školy a my po obede sme sa stretávali. Bolo to veľmi pekné, pretože znovu stretli tí ľudia, ktorí čo si tu zanechali nejakú stopu, najmä na tých múdrych deťoch. Vzory. Vzory sú strašne dôležité pre deti. Vzory správania. A to, jak sa správajú tí dospelí k deťom, to je dôležité. Tak by som povedala, že učiteľ nie je učiteľom len tých 10 mesiacov od septembra do júna, ale celý rok. 24 hodín denne. Kolektív, ktorý bol na Zuške, to bolo o radosti, o objavovaní a o deti, jak navzájom si vedeli pomôcť a neviem, krásne. A najmä ten údiv, keď dokončili svoju prácu, sa díval, čo všetko dokázal. A to je k nezaplateniu. Milovala som tých fiškusov všelijakých. Udržať sa a nesmiať sa, to bol trest najväčší. Áno, diakonia. Ja ďakujem osudu, že mi takéto dopriel. Moja priateľka Zdenka Labudová, tá prišla, že takto si predstavuje, že by sme mohli tam niečo takého robiť. No a boli tam takí, ktorí boli trošku aj chorí. A to bolo krásne. Tam vlastne vzniklo to, čo tam trvá ten duch doteraz, tej vzájomnej pomoci. Obdivujeme, skláňame sa pred tým, čo dokážu. Lebo jeden by povedal, že neprešli nejakým školou, neprešli. Ale oni to vedia. Malujú srdcom, malujú skúsenostiami. A vôbec ten kolektív je úžasný, dobroprajný. Akorát som tam taký pomocník, doslova, že im ukážem,
jak sa čo robí, alebo prídeme na niečo, objavujeme niečo. A už máme ďalšie nachystané. Už mám v hlave, čo budeme robiť. Takže teším sa, jak malé dieťa do školy. A najmä na nich. Pri takýchto činnostiach človek zabúda na svoje trápenia, žiale, vôle. Tie miznú, tie nie sú. Len ten pocit nádhery. Tie sny sa mi splnili všetky. Premietnem do toho rodinného života. Snívam, aby sa darilo mojej dcere a vnúčkám.